Daj papať bábike, Vicky. Daj papať Erosovi, Vicky. Nechaj mu čapičku. Aha, Vicky. Daj mu papať, lebo je hladný. Daj mu papať. Tak, Eros. Eros. Dáš aj čuču papať? Vicky? Áno, daj jej čuču, áno, aj ona je hladná, páči. Daj jej čuču. Papať. Aj čuču je hladná. Tak, zober si ju pekne. Tak, a daj aj čuču papať, áno. Bráva, dobre. A urob čuču ťapi, ťapušky. Zober jej ručičky. Tak. A urob jej ťapi. Ťapi, ťapušky. Išli mačky na hrušky. Bráva, áno. A teraz ty ťapi. Ťapi, ťapušky. A teraz ty ťapi, Vicky. Ťapi. A aká si veľká, Vicky? Jej teraz chceš ťapi aj Erosovi, dobre. Mu dať dole čapicu, dobre. Chceš ričku, nejde ti? Urob môj Eros. Nejde ti dať dole čapka. Urob môj Eros. Môj. Jaj, čapka.